Milí junáci a milé junáčky, tu v štúdiu, v provizornom štúdiu, v tejto provizornej krajine sedí slovenská Julia Roberts. Nehovorí ti tak? Nie. Raz mi, keď som bol v New Yorku, povedal, že sa trošku podobná Cameron Diaz. Áno, ježiš, to je ona. Ale ja som to nechápala, ale som si myslela, že si robia srandu. Áno. Ale trošku že vraj nejak usmela. Áno, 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 je to tam. Takže v tomto štúdiu Level Lama sedí Zuzka Šebová. Dvoch otov máš ty už? Stále takáto skromná, to sa mi na tebe strašne páči. Vieš čo, akože jednou vetou vieš, že ja som diecko z Pentagonu, tak neviem tu teraz hrať, že ako som neviem, čo sa pocítila, alebo čo vieš, akože by mi to prišlo asi také. A naozaj si akože dieťa z Pentagonu? Aha, originál. Ty si v Pentagone bývala? Stavbárska 42. Fakt? Ako dlho? 10 rokov. A máš tam ešte nejaké kontakty? Keď som ti zavolal, že prídi sem, tak si hovoril, že ale ja vôbec som to nedržala v živote v ruke. Tak toto je inak akože, priatelia, prvýkrát, čo ty hernú konzolu držíš vôbec v ruke? Hej, ako je to otrasné, no, nie? No ono sa to, takto sa to ono drží, vieš, reálne. Nie, toto zase tak mimo nie som. Ale vybral som pre teba špeciálne hru, ktorú našťastie mali v zľave 19,99, lebo viac by som neobetoval. Čo? Počkaj, nie, ale nedám ti komplikovanú strieľačku. Nie, nie. Nie, tým viem, že máš rada štrikovanú krajinu. To je pravda. Takže to som ti vybral. Volá sa to Little Big Planet 3. Alias Masliakovo. Hej, pozor, ale je to pre deti od 7 rokov. Takže mentálne to môžeme hrať obidvaja. Čiže keď to nezvládnem, tak vlastne prvá trieda, hej? No, najvyšší čas nastúpiť. No, no, asi áno inak. Jak sa do... Márie svätý Ježiš, jak sa stadial to dostaneme niekam inám? Ja som prvý panáčik. Ale akože o čo ide v hre? Že čo robíš? Čo, ja viem? Ale to je jedno, ale celkovo, no, že čo hráš a že čo dohráš? Pozri sa, vidíš takúto krásnu krajinku, aha. A však to vidím aj von oknom. Von oknom? Bývaš na Slovensku ty? No poď za mnou. Ale prečo? Akože ťa mám naháňať, či čo? Počkaj, idem tam za tebou späť, lebo... Ktorý si ty? No ja som... No. Ja som tento, a ja ty... Ja nechápem, že čo je výsledok, že sa zabávaš, že vidíš a niečo? A kde si ty? To keby som uvedela. Počkaj. Ja tam nie som ani. Počkaj si! To je preto v zľave, lebo tam len jeden hrá. Pozri sa! Ty si bola v Pracke. No si tam bol... Toto... Pracke? Aha. Vidíš, pozri sa. Aha. A ako hej, viem, ktorý som, keď vyzerám ako ty? Tak pozri sa, ja sa... Ty nerob nič, ja sa teraz pohnem. Aha, tak teraz chápam. OK. Teraz ty sa pohni. A to čo sú, akože klopka, či čo? No to sú takí, my sme takí dvaja motáci, hej? Plekie. Tak poď za mnou, poď. Aha. Pozri, teraz sme pri masle, poď. Aha, okej. Okay. Keď si získala akože dvoch otov teraz, aha, tak nemala akože Peťa nejaké nervy? Toto je najhoršia otázka. Však? A všetci sa ma na to pýtajú, ja tomu nerozumiem. A všetci sa to aj jej pýtajú. Ale to je strašné. Ale prečo by mal mať niekto nervy? Ja nechápem, prečo sa u nás stále všetko do toho negatívne akože no, ťahá. No, že, no a nemyslíte si, že už najvyšší čas aj tie deti, že viete, alebo tá kariéra, nie je dobré len tú kariéru stále, ako takže, robím. Takže lebo... potvrdzuješ, že to skúšate? Potvrdzuješ? Čo? Jaká mám otávka? Ty vole, počkej, ja hrám novinárku zo Slovenky. Ty si inak riadný, tíba, ale ide. Však? Ty to máš trošku, podľa mňa. Vieš, ja by si... Budujem si mozaučku. Nepodstavná vec. Áno, to si máš pravdu. Potvrdzujete? Vieš čo, ja už nepotvrdzujem nič. Jasné. Ja potvrdím len to, že mám krásny život s perfektným mužom, ktorý je normálny. Ale ty si preto chodila s maštalírom, nie? Ty si... Sajfa, ja ťa uznávam, ty si pán. Prečo? S kým? S Tomášom Maštalírom? Ty si nechodila? A čo sa ty zbláznil? To je keby... Veď nie, tak s Tomášom jednak chodila jedna z mojich najlepších kamarátiek, to je keby ja som... Takže Diana, viem, že Diana s ním chodila, ale chodila... Tanička Paufová s ním chodila? Tanička, no? Len Tanička chodila s Koleníkom predtým. Počkaj, jak... Ty si debil. Počkaj, ne, jak to bolo? Chodila si s niekým, akú mal profesiu predtým? Poznám ho? Nie.
Je to normálne, že nejaký anonym, taký že MHDčko, hej? Ty si debil. Ema, a to je čo za zaradenie, že malé auto, normálne malé auto, je vodičák. MHDčko. Ja, ale ja chodím tiež niekedy MHD. Chudák človek, není herec, tak jedeť MHDčko. Ja chodím tiež niekedy MHD. A však Miško chodí Elinou do Radče, furt. Električkou. Uh-huh. Uh-huh. Ale že... Jedeme hrať tie kopka. Prečo ja idem tak rýchlo? Poď, dobre, super. Ježe, ja môj sa rozbehol. No. Či čo to je? Je to asi on. Vidíš, aké je to uvoľňujúce toto? Vôbec nie. Máš stres? No vyskoč no, X-kom. Čo? Poď nazbieraj si nejaké bodíky, neboj sa. A čím si to mám nazbierať? Čímže idem? Počkaj, toto je virtuálna realita. Áno, presne, že ty ideš, my ideme. Predstav si, táto hra sa vyvíja lineárne. Hej? To znamená, že ide zľava doprava. Je to ťažké byť akože herečka? V pohode. Nie je to ťažké? Že keby mladá baba chcela byť akože herečka, tak vieš to... Tak nejde do toho. Hej? Počkej, jak sa tu dá teraz ísť? Skáčem jak opica a nič. No to sa mi páči, ale na tebe. To je jump. Počkej, tu nám niečo naznačuje. Customize. Naznačuje nám to, že poproste hráča číslo 2, aby opustil miestnosť, vrátil občiansky preukaz, rodný list a išiel do chránenej dielne. No. Toto inak robili deti z chránenie dielne, to celé programovali. Počkaj, no. Jak sa do Márie Svetý Ježiš, jak sa stadial to dostaneme niekam inám? Počkaj, tu sa nedá ísť samotou? To je strašne ťažké. Nejakú od 5 rokov nemali? To už nevieram. No. On je nejaký klský, lebo on sa došuchne. Ale jakže ja som sa tam... Ty by si svoje deti akože vychovávala spôsobom, že môžu hrať hry? Ale veď nech si zahrajú, veď keď si to niekde kúpia, si to... akože keď má dieťa keď 7 zoženie, rokov a keď si zoženie peniaze... Keď si zoženie televízor, tak to môže hrať aj do rána. ty budeš dobrá mama, ty budeš krúta, to sa mi páči. No a na to neviem, kúpa z mojich peňazí, nie? Takéto blbosti. To, čo som ti hovorila, že ja som raz hrala to tancovanie, tak to som chápala, že tancuješ a ti ukáže body, alebo že sme hrali Beatles, ale toto, že som podľa mňa dementné klbko, ktoré skáče ako jojo, tak a za mnou chodí kontajner v 3D okuliároch, tak to je trošku, toto ani v Pentagone takéto nedávali, že to ani neviem, čo by som si musela dať, aby sa mi toto zjavilo. Počuť, žiaden kryštál pod jazyk a cítiš sa normálne. Úplne, že kde to sme toto? Kde to preboha sme? Mám debilný smiech, ktorý ti vadí? Nie, dobrý ma smiech. Nie? Debilný smiech, ktorý ti vadí. Ale tak vieš čo, lebo napríklad mne Adela hovorila roky, že ja mám proste kozí smiech a ja mám z toho... Ale čo si, to je super. Traumu. Ja sa vieš, jak smiem? Ako? No, pohode, nie? Ale som myslel, teraz si sa úprimne smial, či to bolo na schvál? A teraz je to úplne... No, tebe záleží na tom, ako vyzeráš? Lebo si žena podľa 9 z 10 mužov potvrdilo, že si žena. Desiatý bol to. Je lepšie byť žena ako muž? Podľa mňa určite. Prečo? Lebo môžeš, čo ja viem... Šíbe ti? Nechcela by si byť muž, jak ja? V živote nikdy. A teba ľudia asi zastavujú, že chcú stále povedať, že smrť však? Chcú, no. Aj? Chcú sa po nemecky rozprávať. Aj? Ale nie. A ty vieš po nemecky? Trošku iba. Učila som sa anglicky, no. Učila som sa rakúštinu na základke. Was können wir tun hier? Was ist denn das? Ich weiß nicht, das ist scheiße Spiel. Das ist scheiße Spiel. Schmeckt wie Kagumi. Scheiße everywhere. Everywhere. I want to go na house. A si nikdy nešportovala? No, ako je možné, že máš tak dobrú postavu? Ale to si šališ. No ja ako, sorry, ale myslím si, že máš výbornú postavu. Hej, tak díky. Ja si ako, myslím, ja viem, že to no... máš asi nejak zabandažované, alebo... Jasné, že ne. Že to sú také suché zipte, že... Opustíte miestnosť. Práve som sa rozliala. Ty si vieš predstaviť, že my dvaja by sme napríklad spolu žili? Ale čo ja viem, nie, prečo? Že ty si zasnúbený. Jasné, veď akože aj ty. Akože s vami by som bývala ešte? Nie, so ale ja... S Veronikou? Ne, ja to počujem a teraz, že Veronika neexistuje, Miško neexistuje, sme proste na ostrove. Si jediný muž na planete. Som jediný muž na planete a teraz...
či som akože, sorry, že ja tak akože direktívne tak tie otázky na seba, ale mňa to strašne zaujíma. Ja hrozne rád o sebe rozprávam. Ja viem, to je super. Čak takže, o kom máš rozprávať iného, pretože ja seba najlepšie poznám. Ja stále akože normálne na seba to. Ja začínam asi... Čo sa deje, asi ty to zase hráš? Počkaj, ja asi začínam zisťovať, my toto tu máme otvoriť, tieto okná. Chápeš to? Pane Bože, nechápem. Nebolo nám dobre, mala som kalkulačku a chodila som von. Chápeš to? Chápeš to, nie, že som to otvoril? Čo by si teda chcela akože ešte dosiahnuť vo svojej proste bohatej hereckej kariére, ktorá sa ani zďaleka ešte neskončila? No, to si povedal krásne. No, my to... Ja som ako Alenka Hermanová. Nechcela som to konkretizovať. A tvoj aniel, máš pre mňa inak aj nejaký darček? Áno. Fakt? Mhm. Dobre, takže čo by som chcela? Vieš, čo by som Čo sa deje? Ja to hľadám ešte... darček. Môžeš mi dať túto debilnú hru, ktorá nefunguje. Toto je ona! Vôbec sme ju nehrali! Odporúčame. A do rady, aby si nechcela ísť robiť? Lebo ešte máš na to výzor. Ja preto ty si v rádiu, a? Nie. Prečo inak ty si furt robíš srandu s tými očami a tak, to nechápam? Počkaj, strašne veľa ľudí ma napáda s tým, že mám hrozne blízko oči. A to si nenechaj, však im povedz. Ale ja mám v páži. Chápeš, keď mi to niekto štrbavý povie? Mám ja blízko. Ako ja viem, že vyzerám čudne, mám zlé vlasy dnes, ale... A jak ich ináč mávaš? Inak ich mám, proste prirodzene ich mám takto, len teraz mi to akože skočilo tak úplne inak. Nemôžeš ich takto nosiť, to ti neverím. Takto to máš lepšie. To je viedenská ofinka, vieš? No, jasné. To je smooth design, nej? V rámci dnešného nášho spoločne stráveného času, najhoršia otázka, akú si dostala? Či by som si vedela predstaviť, že by sme spolu žili. To je najhoršia otázka? Lebo čo ti mám povedať, vieš, že... Tak... Ja strašne chcem zatrest, keďže takto si to akože, že keď budeš s Myškom najbližšie, intimne, tak... Že by som nad tým začala rozmýšľať. Presne tak. Chcem, aby si zavrela oči a... Saifa, ty si super, že ty vlastne halabala, to je super. Si predstavila, že sme... Ďakujem ti veľmi pekne za návštevu a oficiálne považujem toto nakrúcanie za ukončené. Ďakujem ti strážneho anielika, ktorého som ti nohami vymodeloval. Naozaj, fakt. Za šupolia ti odovzdám za dverami. Zuzi, ďakujem. Ďakujem aj ja, bolo to super. Ja napríklad pri lúčení nikdy neviem, že kde je to proste hranica. Kde to končí? že kde to... Tak ešte raz. Tak, veď, nás nemusíme sa tu nejak... Čau. Ďakujem. Zuzka Šebová, najlepšia slovenská herečka, to si zapíš. Za uši. Presne tak. Mier. Počkaj, vypnem to. Mier. Láska.